Mesačník veľký zlatistý boskával brezu na listy. Brezička, breza, riekni mi, prečo tak plače z noci dní? Pozrela breza do neba, otriasla slzy zo seba. Prišli lístky ku perám, mesiačík druh môj, umieram. Čo? Skríkol mesiac na skaly. Čo? Skaly trikrát zvolali. Čo jí sa dobre nedarí, veď si najkrajšia v kotári. Zastenal pníček spanilý, deti mi srdce zranili. Sekeru ťali do dreva, krv sa mi do žil vylieva. Mesačík zašiel, nastal deň, plakal listy, plakal deň. Keď si tla teplá nedela, ranená breza umrela.